Vitajte v ProCare. Naším poslaním je od roku 2007 poskytovať nadštandardnú zdravotnú službu našim pacientom kvalitne a najmä včas. Vytvárame lepší systém, vyberáme lekársky a zdravotnícky personál tak, aby sme našich pacientov liečili bezodkladne, odborne, bezpečne a kvalitne. Našim pacientom prinášame stále kvalitnejšiu a dostupnejšiu starostlivosť o ich zdravie. Najväčšou hodnotou je zdravie našich pacientov. Sieť našich 14 polikliník je vybavená odborníkmi, najmodernejším technickým vybavením a príjemným estetickým prostredím, kde odbornosť a ľudský prístup je vždy na prvom mieste. Vďaka nášmu prístupu nám verí čoraz viac Slovákov, čoho dôkazom je takmer 2,5 milióna vyšetrení ročne v zariadeniach našej siete. V ProCare je každý pacient priorita.